O mnohých regiónoch zvykneme hovoriť ako o krásnych kútoch. Pre kraj okolo Sniny však tento výraz platí doslova. Hranice Slovenska tu vytvárajú takmer bezchybne pravouhlý kút, o ktorého kráse nemôže byť pochýb. Veď tu leží napríklad Národný park ako žiadny iný. Nikde inde na svete nenájdete prírodnú rezerváciu, ktorá by sa rozkladala na území troch štátov. Trojhraničný vrch Kremenec, najvýchodnejší bod Slovenska, je toho krásnym symbolom. Okolie dedín v širokých slnečných dolinách Polonín je akoby povyšívané obrazcami stromoradí, políčok a lesov. A keď si začnete bližšie všímať ich chotáre, nejdete sa dorátať čarovne vyzerajúcich kostolíkov, ktorých cibuľovité vežičky vyzerajú ako filmové kulisy. Ak zostaneme pri filmárskych prirovnaniach, hladinu vodnej nádrže Starina môžeme pokojne nazvať plátnom kina, na ktoré príroda premieta svoje nebeské nálady. Sponad priehradného jazera už ľahko dovidíte aj na samotnú Sninu, ktorá je centrom a zároveň pomyselnou vstupnou bránou do celého regiónu. Už celé stáročia je známym miestom obchodu a remesiel, ktorým sa tu darilo aj vďaka chýrnym sninským jarmokom. Historických zaujímavostí, kultúrnych pamiatok a prírodných krás má tento krajný región Slovenska viac, než ich za túto krátku chvíľu dokážeme vymenovať. Určite ich však všetky nájdete na originálnych fotografiách Sniny a okolia z neba.